Pekný deň, milí priatelia. Dnes sa nachádzame v meste Košice, kde nazrieme do dvoch zberných hniezd pre triedený zber aj pre komunálny odpad a pozrieme sa, či sa tu darí alebo nedarí správne triediť odpady. Ako prvý otvárame žltý kontajner, ktorý je ponovom teda v meste Košice určený pre 3 komodity. Zbierajú sa tam plasty, ktorým prislúcha aj tá žltá farba. Zbierajú sa tam kovové obaly, čiže plechovky od nápojov, konzervy, ale aj nápojové kartóny, ľudovo, tetrapaky. Za prvé tu, čo nemá čo robiť papierová krabica s pomerne veľkým množstvom biologického odpadu. Hej. Niekto ostrihal stromček a vyhodil to tu. Je tu správne v ňom nápojový kartón, ktorý by mal byť po správnosti stlačený. Je tu kopec PET fľaš, prakticky žiadna takto na prvý pohľad stlačená. Keď nahľadneme sem do modrého kontajnera, tak vidíme, ten je pomerne dobre vytriedený. Sú tam odpady, takto na prvý pohľad, ktoré tam patria. Možno by sa dalo vytknúť, že niektoré krabice nie sú stlačené. Toto je zelený kontajner určený na sklo a pozrite sa na to. No, už na prvý pohľad je to ako celkom nepríjemné zistenie. Nachádza sa tu stavebný odpad, niekto niečo prerábal, to je stavebný polystyrén, zateplenia, proste toto sú všetko odpady, pravdepodobne z nejaké prerábky bytu. Sú tu teda aj veci, ktoré sem patria, fľaše, áno, rôzne druhy fľaš, poháre, to je v poriadku, ale obrovské množstvo, vidíte na povrchu je tu odpadov, ktoré tu nemajú zásadne čo hľadať. To sú odpady, ktoré patria na zberný dvor, to je zle. Pozrieme sa ešte do zmesového kontajnera a tu zase naproti tomu vidíme odpady, ktoré by mali byť práve v tých farebných kontajneroch. Mimo Košíc, Prešova, Bratislavy, kdekoľvek inde, kde vyhodíte odpady do zmesového kontajnera, tak skončia na skládke odpadu. To je zásadne zle. Vidíme tam obaly od vajočok, vidíme tam plastové obaly, vidíme tam dosť veľa papiera, noviny, časopisy, PET fľaše, v pozadí nápojový kartón, tu plechovky, vynikajúci donekonečne recyklovateľný materiál, hliník. No, kým nám nejde auto, pozrieme tu do tohto žltého kontajnera. No opäť séria chýb. Textília tu nemá čo hľadať. Papierová krabica s nejakými zvyškami z kuchyne, to vyzerá, že tam je nejaký bioodpad. Taktiež tu vidíme nejaké zvyšky rôznych zelenín, cibule. To tu nemá čo hľadať. Do kontajnera na papier, samozrejme slovenská klasika, nestlačená veľká krabica. Tu vidíme dole nápojový kartón, ten patrí do žltého kontajnera, to je chyba, napriek tomu, že 3/4 toho materiálu tvorí veľmi vysoko kvalitný papier, nemá sa triediť ako papier. A ešte dole vidíme vzadu použité rúško, tak to je odpad, ktorý zásadne nepatrí do triedeného zberu. A zelený kontajner na sklo, tuto to vyzerá o dosť lepšie ako v tom susednom zbernom hniezde, napriek tomu aj tu sú odpady, ktoré patria skôr na zberný dvor. Plasty samozrejme do žltého kontajnera. A takže vidíte, tie chyby sa prakticky opakujú, ako po tých samosprávach, kde robíme takéto námatkové kontroly. Kým nejaký odpad vyhodíme do kontajnera, zamyslieť sa nakrátko nad tým, kam by to malo po správnosti patriť. Máme tu nálepky, na ktorých je napísaná nejaká základná informácia. Informácie takisto nájdete na webe mesta, takže naozaj pozrieť sa, čo tam patrí, lebo iba správne triedenie je základným predpokladom pre aj dobrú úroveň recyklácie. A to chceme na Slovensku, aby sa neustále zlepšovalo. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia pri ďalšom videu.